Ak plánujete výmenu do rodinného domu, čo sa týka dverí alebo do bytov, rada vás tu privítam v Drahovciach na predajni. Priamo tu v Drahovciach sa vyrábajú bezpečnostné dvere, ktoré vyvážame úplne do celej Európy. A je toto jediná naša podniková predajňa, ktorá sa nachádza priamo takto vo výrobe, takže stojí za to sem prísť a využiť všetky výhody, ktoré z toho vyplývajú. Jednoznačne odporúčam preto, lebo mám tu na predajni konkrétnych zhruba 10-15 dverí, ktoré môžete reálne vidieť. Viem vám tam samozrejme predstaviť, na ktorých miestach, kde sú istiace body. Mám tu potom vzorku malých dverí, kde vidíte prierez, čo je vo vnútri a tak ďalej. Čiže vieme si to nejakou formou poukazovať reálne. Čo sa týka rodinných domov, sú to špecifikum, keďže tam sa naozaj dá s nimi pekne pohrať. Máme presklenené dizajny, máme lištovanie, frézovanie a všelijaké odtiene. Predajňa sa nachádza priamo vo výrobe, čiže samozrejme sú tu označenia, či pôjdete smer z Hlohovca alebo z Piešťan.